Docela malý blbý psíček seděl uprostřed ulice. Seděl a hleděl na měsíček a vil velice tu toho malého blbého pejska. Dostal jsem touhu pohladit anebo kopnout, že tak vejská v noci, kdy má být klid, kopnout či pohladit to malé blbé psisko. Jsem dobrák nebo raz, jak málo se znám, kopnout nebo pohladit, já neznám východisko. Bojím se, co as udělám. Zatím ten malý blbý psíček sedí a nepřestává vít. Krásne, podrite sa. 1, 2, 3, 4. Robiť jednu hru, kde je slovíčko hau a musíme ho povedať čo najdlhšie. Vyhráte vy, alebo vyhrám ja. Ľudia môžu tipovať. Ak vyhráte vy, vyberiete si niekoho, kto dostane zmrzlinu zadarmo. Ak vyhrám ja si vyberiem niekoho, komu dávam zmrzlinu zadarmo. Vy máte ale na to človeka, ktorý zavíja pred kamerami za vás, však? Nie je to celkom tak, ja mám človeka, ktorý za mňa hovorí, ale môžeme skúsiť, že by skúsil aj zabiť. Áno, poprosíme hovorkyňu pána starostu mestskej časti Bratislava Staré mesto, pani Alenu Kopřivovú. Hneď išla, vidíte, lebo šéfa musí poslúchať, keby som ju zavolal, ja povie, ale Richard, prosím ťa, čo sa Alenka, dáma má prednosť, ale teraz to tak nebude. Takže ideme na to. Pripraviť sa, pozor, teraz. To je idiotina toto. No dobré. Dobre, 8 sekúnd som to odzavíjal s takým smiechom na záver. Toto nebude problém prekonať. Dobre? Hovorkyňa pána starostu mestskej časti Bratislava Staré mesto Alena Kopčová za pána starostu pred kamerami hovorí, v tejto chvíli za pána starostu bude zavíjať. Alenka, je lepšie, keď si zatvoríte oči, nebude vás teraz zasmievať, áno. Pripraviť sa, pozor, teraz. Hovorkyňu ste si vybrali. Ďakujem, Alenka. Oh, Kitty, my darling, remember that the doom will be mine if I stay. 'Tis for better to part, though it's hard to, than to rot in their prison away. 'Tis for better to part, though it's hard to, than to rot in their prison away. So softly he then kissed her pale lips. 'Twas the same story over and o'er.
Hush my burning, the police are watching, and you know that I must go ashore. Hush my burning, the police are watching, and you know that I must go